Tento týždeň vrcholí úsilie k tomu, aby mimoriadny summit prezidentov, hlav štátov a predsedov vlád 30. januára mohol doladiť otvorené zostávajúce otázky predovšetkým pre fungovanie únie fiskálnej stability, alebo teda tej zmienenej medzivládnej dohody o rozpočtovej zodpovednosti. Je to veľmi dôležité preto, aby sme ochránili európsku menu, teda aj slovenskú menu, aby sme ochránili vklady našich občanov. Ide na konkrétnych príkladoch vám ukážem, že sme boli veľmi aktívni a že sme vyrokovali mnohé veci, ktoré boli v našom záujme a ktoré smerovali k, poviem radšej viedli, ktoré viedli k sprísneniu, k ešte väčšiemu sprísneniu pravidiel, tak aby naozaj sa neopakovalo to, čo sa dialo v minulosti. Ďalšia vec, ktorú sme presadili, je sprísnenie pravidel tak, aby nebolo možné umelo znižovať deficit verejných financií okliešťovaním alebo dokonca rušením druhého piliera, teda kapitalizačného piliera dôchodkového systému, čo niektoré krajiny, aj naše susedné, v minulých rokoch urobili. Do budúcna to už nebude možné. Presadili sme do pravidiel, aby sa aj PPP projekty prísne posudzovali z hľadiska nielen okamžitého efektu, ale aj efektu o niekoľko rokov, čiže z hľadiska udržateľnosti ozdravenia verejných financií. Slovensko je dôležité to, o čom veľmi intenzívne tiež diskutuje Európa, a to je to, aby sme boli schopní priniesť na Slovensko viacej práce. Tvorba nových pracovných príležitostí, opatrenia na zrýchlenie hospodárskeho rastu, otočenie toho trendu, ktorý žiaľ dnes v Európe zaznamenávame. Slovensko popri Írsku, ktorá bolo v špecifickej situácii, keďže malo 32% deficit kvôli bankám, Slovensko bude mať zrejme za minulý rok najvýraznejšie, najrýchlejšie ozdravenie verejných financií v celej európskej 20. Za každú cenu musíme uchrániť rovnú daň, dosiahnutú úroveň pružnosti zákonníka práce a samozrejme prijímať opatrenia nové. Predovšetkým potrebujeme komplexnú reformu odvodov tak, aby sme ešte výraznejšie podporili strednú vrstvu.